Stretli sme sa tu, aby sme sa rozprávali o farmárčení, o farmárskych dňoch. Mohli by ste sa našim divákom predstaviť? Kto ste, odkiaľ ste? Volám sa Anna Balková, pochádzam z malej dedinky pri Krupine Devičie, ale farmu máme v Štiavnických vrchoch, na rozhraní Štiavnických vrchov Krupinskej vrchoviny. Mám tam takú farmu, kde vlastne obrávame 50 hektárov pôdy. Tých 50 hektárov, my sme do toho prišli tak celkom nechtiac, my sme tam chceli len utiecť na samotu do hôr a kúpili sme si 5 kozičiek a jedného capka, aby vyhryzli trniny dookolo. A boli tam ešte nejaké ovečky a baranček, ale má to dobrý rozmnožovací koeficient, je teraz toho stádo, je okolo 100 kusov kôsy, 60-70 kusov oviec, máme tam nejaké vietnamské svinky, asi 8 prasačiek. Tam neviem povedať presný počet, lebo ten sa mení, ale je ich tam možno 50, možno 60 kusov, z každej strany sa zbiehajú, oni sú stále vonku pustené. Takže kozy, ovce, svinky, nejaké kačky, nejaké sliepočky. Máme 23 koní, máme jednu kravičku, máme 2 teliatka, psov, tých je zo 15, ale to sme ako útulok, pretože na samote v horách, takže sa nám vždy k nám pridruží, okolo 30 mačiek. Tam tie presné počty sa veľmi ťažko stanovujú. A jednoducho tam okolo toho sa stará hospodári. Manžel sa na to stará a jednoducho on to má na starosti všetko. Ja mu pomáham, ale však vidíte, ako mu pomáham. Teraz som tu, zatiaľ budem niekde inde, takže moja činnosť je možno sa starať o ten podbyt toho, ale keď treba podojiť kozy, tak bez problémov podojiť kozy, urobím všetko, čo treba všetko urobiť. Ale nie tam kopec roboty, ja musím proste robiť. Ale zrejme je to taká priebežná činnosť, čo si vždy bude zrejme nejakú tú opateru a nejaké tie úpravy asi vyžadovať. No, určite. To je priebežná činnosť ďalších 100 rokov, takže ja sa teším, že je telo prispôsobené, sa dožilo 150 rokov pri plnom zdraví, takže ja mám tretinu života za sebou, ešte na tých 100 rokov máme čo robiť. Ja sa dívam už teda na tú vašu prácu trošku aj z toho pohľadu konzumenta. Čo by ste mne ponúkli, alebo teda akým spôsobom sa to potom zúročuje tá vaša práca? U nás by som vám možno ponúkla možno krásne mliečko za hrnček, ale tvárov, ale možno domáce maslo, možno kozí sír, koziu žinčicu, koziu brinzu. Všetky tie výrobky viem robiť z kozieho mlieka. Ovce nedojíme, tam mám možno na jeseň ponúknem jahňacie mäsko, to je vynikajúce. Mladé jahnice sa na jeseň potom zarežeme, máme z toho mäsko. Takisto aj tie svinky, tie prasiatka, takže to je tiež veľmi dobré mäsko. My nechováme biele svine, klasické nechováme, tie vietnamské, alebo tie sú stále vonku v prírode, na večer to zavrieme, takže to mäsko, taká bravčovinka mladá, vajíčka slepačie, domáce. Ja sa ešte chcem vrátiť k minulosti. Vraveli ste teda, že ste chceli utiecť za niečím takýmto čistým, prírodným. Mohli by sme tú motiváciu trošku tak viac rozobrať? No, v podstate aj mohli, aj keď tá motivácia teda nebola veľmi pozitívna. My sme podnikali, od 89. roku sme podnikali a robili sme všetko možné. Ja som mala Motorez non-stop, reštauráciu, prevádzku, bola tam dosť zamestnancov, druhá reštaurácia sa k tomu pridružila, bolo 16 zamestnancov. Potom sme robili následne kamionovú prepravu. To boli také nedobré podmienky, to sa potom predalo. Kamionovú prepravu, robila som účtovníctvo, takže v podstate po tej ceste sme prešli všetkým možným. Urobila som certifikáciu Centrum Slovenska, urobila som skúšky na kamionovú prepravu. Moja vysoká škola je v oblasti poľnohospodárstva, ale som agronóm a tam som možno 2 roky pracovala v praxi, postupne do tej školy. A potom sa úplne iným smerom uberali. Len potom, keď to tvrdé podnikanie a to všetko, čo to obnášalo, nás nenaplňalo a nevedela som si predstaviť, či takto ďalej, lebo ten človek, nevadí mi práca, nevadí ten taký normálny pracovný stres, ale keď je človek tlačený neustále do niečoho iného a musí robiť iné, ako by si predstavoval a nezaspáva večer pokojne, tak to nás nenaplňalo. Tak my sme kúpili tento majer, vlastne malo to byť ako chata, ako chalupa. My máme trvalý pobyt na Deviči, tam máme veľký rodinný dom, ale nežijeme tam teraz. My sme sem potom odišli na túto chalupu, ostali sme tu bývať a vlastne tie zvieratá a to všetko, to nebol náš prvotný cieľ. My sme tie zvieratá vlastne kúpili len kvôli tomu, aby tie trniny okolo vyčistili, okolo toho domu, aby to všetko dalo do poriadku. A postupne tým, že všetko dostalo svoje meno a už keď to má meno, nemôže sa to zjesť, tak toho bolo stále viac a viac. No a teraz už nemôžeme zjesť Mášu, lebo je to Máša, hej, je to matka rodu, je to svinka, ktorá tam behá po dvore, má tam sestru Dášu, tak oni tam behajú a potom sú z toho prasiatka. Tie už potom niekedy dopadnú horšie, tie sa občas jedia, ale to farmárčenie prišlo takýmto spôsobom. Takže tá motivácia nebola pozitívna, ale teraz nakoniec sme radi, bolo to takto dobre, sme radi. Tu je všetko tak, ako má byť. Ja mám rada zmenu. A to, čo bolo predtým, tam tá zmena sa mohla diať, ale nešla k lepšiemu. A tým, že sa nebojím nových víziev a nebojíme sa niečoho, ja neviem, možno, že si nepripúšťame vek, alebo si nepripúšťame únavu, cítime sa zdravotne veľmi dobre. A človek, pokiaľ sa neposúva a nemení sa a nehľadá nové možnosti, začne stať na jednom mieste a viete, aj stoja tá voda smrti, keď dlho stojí. Takže sa musíme hýbať. Takže to mi prišlo tak ako normálne. Ono to tak prišlo.
A je to dobre, že to tak prišlo. Už teraz v tom hľadáme nové výzvy. A ja nehovorím, ono pokojne ideme ďalej a zase niečo môže zmeniť o 5 rokov a zase budeme iní, zase budeme možno niekde inde. Ale vždy je to o tých výzvach a o tom, či ich vieme prijať. Toto nie je veľmi dôležitá otázka, ale napriek tomu položím. Máte pocit, že vám predsa len trošku pomohlo to vaše vzdelanie, že ste nejaké také tie základy, lebo či človek, ktorý napríklad z mesta, hej, sa rozhodne dnes presne tak zmeniť ten život ako vy, či to nemá trošku ťažšie? Viete čo, ja neviem, ja som žila medzi zemi a bol som v podstate mestský človek. Vedela som možno podojiť kravu, ako dieťa som na to naučila. Tá škola, tá vysoká škola, ona pomôže ľuďom len v tom, že ak ju raz niekto dokončí, tak musí prejsť nejakými prekážkami. Ja som ju ešte robila úplne po minulom režime a to bolo trošku tvrdšie, ako teraz robia vysoké školy, takže možno ma len zocelila a dodala mi silu. Ale čo sa týka vedomostí a skúseností, tie sme nabrali po ceste. Ja si myslím, že každý, kto sa rozhodne, žije v meste a chcel by niečo, nech si nájde niekoho, kto to už dokázal a ak sa on naozaj pevne rozhodne, tak to určite dokáže. Tie školy, ja aj môj muž je strojár, je vôbec úplne od veci, čo sa toto týka. Napriek tomu sme tam spolu, vie veľmi dobre aj on podojiť kozu, aj kravu, vie veľmi dobre okolo poľnohospodárstva, takže to neviem. Možno, že tí, ktorí tie školy majú, tak možno využijú. A to sú do väčších poľnohospodárskych podnikoch, ale malý farmár sa nikdy nenaučí na škole to, čo potrebuje v živote. V živote potrebuje vedieť si to rozdeliť, potrebuje možno trošku porozmýšľať. Veľmi veľa logiky tam potrebuje, ale hlavne potrebuje veľmi veľa odhodlania, veľmi veľa síl. Tým mu nedá žiadna škola. On tú školu môže urobiť tak, že ju proste urobí a je presvedčený, že čo všetko v praxi dokáže a v praxi pohorí len preto, lebo nemá to odhodlanie, nemá tú silu prekladať to. Nevie sa proste posunúť cez to všetko ďalej. Toto je dôležitejšie. Tie vedomosti získa. A dneska v dobe internetu a ľudia, ktorí sú okolo. Tu treba zdravý sedliacky rozum. Ten má asi každý, pokiaľ na nich zabudol ešte počas tých škôl. Ten treba používať. Je veľmi príjemné počúvať tieto slova, ale poďme trošku v také smutnejšej stránke, alebo ako to máme povedať, predsa len to poľnohospodárstvo, do ktorého zahrňame aj to farmárčenie, ak teda môžeme, nie je celkom optimálnou stranou, nechcem byť veľmi negatívna. Dali by sa pomenovať nejaké tie problémy, ktoré vy teda naozaj z prvej ruky vnímate. My to všetko sprostredkovanie, my konzumujeme. No dobre, takže nebudem ani ja veľmi negatívna. Trocha to pomenujeme na to, aby sme mohli prejsť k nejakým víziám. Úplne prvý problém, s ktorým sa stretne každý mladý farmár, ktorý by chcel, je problém pôdy. Dostať sa dneska k pôde. Sú obrovské, neviem, čo sa to dá nazvať, družstva, veľké ezročky, veľké podniky, ktoré majú pôdu preto, aby to, čo je pri cestách, bolo okrobené, to, čo je mimo ciest, tak sa to možno mulčuje, nevyužíva sa to, majú nájomné zmluvy veľmi nevýhodne postavené. Ktokoľvek si chce tú pôdu prenajať, od hocikoho, od starej tety na dedine, ktorá by mu rada prenajala, len teraz sa pozrie zmluva nájomná, ktorú ona predtým podpísala, možno 5 rokov naspäť, a ona je tak nevýhodne podpísaná. Zneužíva sa možno to, že tí starí ľudia predtým verili tomu predsedovi družstva, verili tým ľuďom, podpísali im veci, lebo sa im o tú pôdu starajú. Teraz je tam veľká skupina, nehovorím, že všetci sú takí, ale veľká skupina ľudí, ktorá to zneužíva a vlastne ten mladý človek by chcel na tej pôde robiť. Tá stará teta vie, že tá jej pôda konkrétne leží úhorom, je z toho smutná, lebo ona bola predtým obrábaná tá pôda. Lebo možno, že len kvôli poľovným právam si zobrali tú pôdu, tí majitelia tých ezeročiek alebo tých podnikov. A ona by tú pôdu dala niekomu, kto by na nej naozaj sial, kto by na nej hospodáril. Ale nie je to možné, lebo nájomná zmluva je nevypovedateľná, sú tam predpisné práva na dlhú dobu s opciou na ďalšie roky. A tie zmluvy sú tak postavené, že tí mladí ľudia majú, alebo nielen mladí, ktokoľvek začínajúci, majú problém s pôdou. Pokiaľ nemá svoju vlastnú pôdu nejakú, má problém nejakú vôbec si prenajať alebo nebude aj kúpiť. Ono teraz tento zákon, ja viem, že chceme zastaviť predaj pôdy zahraničným, ale neviem, čo zastavíme, keď polovica je už predaná, že cez ezeročky ľudia zahraniční skupovať pôdu. U nás je už veľké množstvo pôdy v zahraničných rukách. Nikdy náš človek nebude mať tú kúpnu silu, čo má zahraničný človek, ktorý sem príde. On do zahraničia príde sem s inými peniazmi, stále je tá kúpna sila vyššia. A veľmi ťažké je konkurovať tomu, kto by chcel naozaj na tej pôde poctivo hospodáriť, chcel by dopestovať niečo, možno zdravé potraviny ľuďom dať. Nedostane sa k tomu, k tej pôde, pretože nemá na to financie. A potom ľudia, ktorí by možno chceli tie zdravé potraviny kupovať, sú nútení v hypermarketoch kupovať to, čo je dovezené, pretože mne to príde, že je taká politika štátu, že vlastne o toto nám ide.
pôdu rozpredáme do zahraničia alebo ju dáme bohatým ľuďom, ktorí budú na nej poľovať, budú ju mulčovať, nebude sa na nej hospodáriť, nedopestujeme si a my to dovezieme zo západu. Dovezieme si jogurt, ktorý má poloročnú trvanlivosť, dovezieme si mlieko, ktoré je namiešané s práškom a s vodou, hej, možno ani nie je dobre rozmiešané, nemá v sebe absolútne nič živé. A potom sa zase divíme, ľudia sú chorí. A to, že sú ľudia chorí, to je veľmi dobré, lebo farmabiznis je rozvinutý, aj ten potrebuje nejaké peniažky dostať do svojich vreciek. Tak sa vlastne ľudia sa stávajú ako keby bábikami v rukách niekoho. Pokiaľ tí ľudia sa nerozhodnú sami zobrať život do svojich vlastných rúk. Takže prvý problém s pôdou je tu. Ak má vlastnú pôdu a chce si ju vziať a nebude aj na to jeho rodičia, starí rodičia podpísali nájomné zmluvy, má znovu ten istý problém vôbec tú svoju vlastnú pôdu dostať. My sme mali trošku problém aj s vlastnou pôdou, aj teraz ešte máme, aj s prenajímaním pôdy. To sú problémy, ktorým sa stále stretávame. Takže to je úplne prvé tá pôda. Potom druhá je legislatíva, ktorá tu je. Ak on chce čokoľvek vyrábať, a chcel by to predávať, tak každý jeden mladý farmár je zahrnutý, alebo požaduje sa od neho presne to isté, čo od veľkých výrobcov. Oni tie prevádzkárne výrobne. Dobre, keď niekto spracuje niekoľko 10 000 litrov mlieka denne, tak má inú možnosť vybudovať tú prevádzkáreň, urobiť tú mliekáreň, ale aj inú mieru rizika vytvára. Keď nejaký malý farmár, ktorý má doma, ja neviem, 3 kozičky, alebo má doma 2 krávky, podojí, vypije z toho mlieko, do zvyšku spraví syr. Nič s tým syrom nechce urobiť zle, on ho chce len susedovi predať, alebo dať ho možno do malého obchodíku v jeho dedine, aby možno aspoň tí ľudia v dedine, je ich tam možno, ja neviem, 100 ľudí a 4 tam chovajú krávky, nemuseli by vôbec kupovať v hypermarketoch mlieko. Boli by nezávislí, vedeli by sa s tým užiť, možno by aj niekto z mesta si vedel to mlieko tam pristúpiť. Ale pokiaľ sa od toho malého farmára požaduje prevádzkárne na takej úrovni, ako sa požaduje od tých veľkých spracovateľov, tak oni nie sú to schopní urobiť. Finančne to nie sú schopní urobiť, ale tá miera rizika, ktorý oni vytvárajú, je úplne iná ako miera rizika, ktorú vytvára veľká mliekáreň, ktorá pustí mlieko po celom Slovensku. Takže a zase to presvedčenie možno našich úradníkov, hygienikov, ja nechcem im krivdiť všetkým, ale oni sú presvedčení, že ten malý farmár nebude robiť kvalitne, keď ho nebudeme kontrolovať. Že proste on to urobil vtedy dobre, keď budeme nad ním stať s bičom. Ale ja ako malý farmár, ak ja nevyrobím kvalitný syr, ak ja neurobím kvalitné mlieko, tak už si ho nikto viac odo mňa nekúpi. Ja neviem urobiť atraktívny obal tomu mlieku, zabaliť ho do inej krabičky, na to niečo napísať a dať ho pod iný názov, na trh možno o týždeň iné. Ak sa niečo niekomu stalo týždeň predtým si ho. On vie, že si ho kúpuje odo mňa. Jednoducho tu je osobný kontakt mňa ako farmára s človekom, ktorý to mlieko kupuje. Ja sa tomu človeku vidívam do očí. Ja každého jedného poznám, keď si od mňa niečo zoberie. A ja viem, že ak by som niečo neurobila kvalitne, nie preto, že na mňa stojí úradník s bičom a že ma kontroluje. Preto, lebo ja to mlieko chcem predať aj zajtra. Ja ho vyrobím každý deň, podojím, ja ten si vyrobím každý deň a nie sú to veľké množstvá. Takže ja viem, že tá miera rizika možno nejaká je, ale je oveľa menšia ako tých veľkých podnikov a je tu oveľa menšia anonymita. Ja sa neschovám za pekný obal, za krabicu a za nejakú SROčku, ktorá vlastne ani neexistuje, ako za nejakú fiktívnu firmu. Jednoducho ja som tam a urobím kvalitne preto, lebo chcem to vyrobiť kvalitne, chcem to predať, chcem to ďalej dodať. To znamená, že tá legislatíva by mohla byť prispôsobená alebo brať na to ohľad na tých ľudí, ktorí by sa s ním vedeli užiť. Minimálne rozlišovať medzi kategóriou nejakého veľkovýrobcu a proste niekoho, kto produkuje v malom, sám si tie všetky stupne od výroby až po distribúciu vlastne, ktorý si zodpovedá za to sám a potom samozrejme nesie za to aj sám dôsledky, čiže ten spôsob samokontroly akože je prirodzený. Sama si to viem, čo som spravila a viem o tom, že keď sa mi niečo nepodarí, že ja neviem, nezasírím mlieko hneď, ale sa mi zbrzne, tak ja už ho nebudem zasírovať. Ja si s ním spravím pre seba tvarov a nechám ho tam, ale to sa neudeje to, že ho nejako chemicky ošetrím, ako sa to deje v veľkých výrobniach a napriek tomu ho spracujem. A potom sa stane to, že sa stiahuje z obehu, ja neviem, v nejakom hypermarkete nejaká potravina, lebo sa niečo zistí. Tu ja to stiahnem ešte predtým, ako to vôbec niekam ide, lebo máme doma svinky, máme tam všetko, ja to viem zužitkovať všetko. To znamená, že ten reťazec by bol takýto oveľa lepší. A ďalšia vec, ktorá tu je u nás nezamestnanosť. Sú ľudia, ktorí možno aj chceli pracovať, nemajú veľkú možnosť. Jedna farma, 20 hektárová, 30 hektárová, dokáže uživiť 4-člennú rodinu. Ale 200 hektárov, ktoré má veľký podnik, už neuživí 40 ľudí. A 2000 hektárov už vôbec nie 400 ľudí. Však tie veľké podniky, ktoré majú 4000 hektárové výmery, obrábajú, koľko ľudí na nich pracuje. Koľko ho dokážu obrobiť. Robí sa tam pestujú sa monokultúry, sa znehodnocuje tá pôda, používa sa veľmi veľa chémie, tá kvalita tých plodín ide do úvodov. To sú ďalšie také negatívne dôsledky. Potom tá pôda v akom stave ostáva. To sú ďalšie, je možno utlačená, je zhutnená, nedostávame všetko, čo by dostávať mala. Rôzne technické plodiny, ktoré vyčerpávajú pôdnu vlahu, sa na tom pestujú. Sú z toho financie, dlhodobo sú z toho financie. Jednoducho, ale potom kultúra našej krajiny je taká, aká je. Potom máme tu na možno veľké nekultúrne oblasti zarastlené burinou alebo neobrobené.
alebo vysušené, vyrúbané lesy, lebo všetko to je o financiách. A jednoducho robí tam možno 10-15 ľudí, majú pár veľkých strojov, dokážu to obrobiť. Ak sa niečo, ako živočíšna výroba u nás je momentálne žalostná. To znamená, že my sme naozaj odkázaní na to, ako sme boli predtým sebestační. Sme teraz odkázaní na to, že kupujeme niečo zo západu.